Takže čaute, tu my sme Trackery. Minecraftáci, budeme hrať Minecraft, Etusu a neviem čo. Pinterest a tu máme mena Trackery, No. takže môžeme začať. Tu máme vyjebané úvero. Ja sa to načíta. Ale nedáme multiplayer, musíme nejaký mod dať, ale... Alebo tu proste, ty prídeš ku mne, alebo ja ku tebe a to budeme na to všetko. Nemôžeme mať zlomenú nohu. Pekne som to odstavil ľudia, že? Maťo nevie hrať. Dobre, daj, aký máš internet. Aj s navigáciou, musím sa popojiť, no, počkaj. Čo je tak slabý? Musíme dať trošku zvuky. Ráci. Máš také a možno toto video dáme na YouTube a rádio ani hudbu nebudeme púšťať radšej, lebo nám to označia za autorské práva a nám vymažú čenu a tak ďalej. Takže takých 5 minút to dáme a dáme na... Ja te nakladá v driftu. Videl si to? Iba 3 poškodené, no 2 je král. Pekne nádu. Jedno už 3. Aha. Červená! Dobrý. On má verziu 1.2.5, ale ja 1.7.0. Určite by toľko som zabijem. On má 1.2.5. A môžeme sa vyspať a ukážeme vám a ukážeme vám, jak to svieti v noci. Takto to není moc pekné. Dáme, koľko máme garáž? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 garáží. Koľko 7 garáží? To je pan, ty poviem. Ide sa. Pekné dočo. Dajú. Ja mám takú peknú babu, najmä tu. Najmä tu. Najmä tu, hej. Najmä tu. Toto, hej. Tu, daj Brusel a daj tento kamión. Tam nekto jápi. No A tam ho premyslím. Tak ho premyslím. Ja som odpočíva, ty kokot. Dávaj! Horiady daj. Horiady cikonko, vydrubáno. No a teraz... Ja nie som debil, Marek, ja nie som debil. Ale ja sa nevolám Marek. Ale... Uče spatočku. Ale že tam je vyspítanka, ne? Tak už som spatočku. Chápeš? Ja nepochopím toto ľudia, že my proste musíme za benzín, za spanie platiť v našej vlastnej garáži. To som fakt nepochopil. Hra je hra. Takže totálne, že ľudia, máte asi nemáte dohľadný. Toto je niečo, ale šídal. To je krása. Áno. Takže dneska budeme končiť, lebo kamarát musí ísť domov. Že? No. Takže vás zdraví jeden Minecrafták. Druhý Minecrafták. A to sú sme trackery. A Takže zdravím vás, jeden tracker, druhý tracker a takže dajte nám odber. Dajte nám odber, like, nejaký like, odber a čo ešte? Zhľadnúť na video, toto ľudia už nevadí, prešli na červenú, no. A jeden tracker nevie používať smerovky, ale tak čo? Takže už končíme tým postupom na búraním, takže ahoj!